Je to už 122 rokov, odkedy sa narodil dedič československého obuvníckeho impéria a zakladateľ dnešného mesta Partizánske Jan Antonín Baťa. Pri tejto príležitosti si partizánčania všetkých vekových kategórií prišli uctiť pamiatku a odkaz tohto velikána k pamätnému kameňu v parku na námestí Slovenského národného povstania, ktorý je pomenovaný práve po ňom. O jeho životnom príbehu prehovorili najskôr študentky strednej odbornej školy Jana Antonína Baťu a vyzdvihli najmä okolnosti, ktoré ho priviedli až k vedúcemu postaveniu v medzinárodnom koncerne jeho zosnulého brata Tomáša. Viac o nadčasových myšlienkach či kultúrnom dedičstve, ktoré sa mesto snaží zachovávať aj pre ďalšie generácie, povedal zástupca primátora Vladimír Karásek. Nechybalo ani zastúpenie klubu absolventov Baťovej školy práce v Partizánskom. Prítomní si v závere stretnutia uctili osobnosť zakladateľa mesta položením kvetov k jeho pamätnému kameňu.